aspoň jednu lyžičku, Deniska. No. Dobre, skúsim. No. No tak vyskúšajú. Vyskúšaj, otec zrobil svoju prvú polievku v živote. No? Nie, iba pre nás, doniesol nám ju. A varil som ju, prepitujem z lásky. No. Nie, tak obaja si musíte dať, inak ma raníte. Skús. Vynikajúce však? No, však čo by jeden nezjedol z lásky, čo?